Veľmi ťažký zápas v prvom rade, ale myslím si, že mali sme veľmi dobrý štart do zápasu, dali sme skoro 2 rýchle góly, ale zase sme si to potom sami skomplikovali a zbytočnými chybami a sme vrátili zlým do hry, ale ubojovali sme to a to je najdôležitejšie. Dneska už není ľahkého zápasu a myslím si, že to sú veľké 3 body pre nás a verím, že aj v nedeľu ešte zabojíme v Třinci a nejaké body prinesieme domov. Mali sme výborný vstup a rozhodol ten náš šťastnejší gól. Ale tak nemôžeme dovoliť superovi, aby dali gól v našej presilovke. Ránko. Co myslíš, že rozhodl, že jste vyhráli? Tak myslím si, že rozhodl dobrý vstup do zápasu, kde jsme měli dobrý pohyb, makali jsme. Pak jsme zbytečně možná tu třetí třetinu hráli hrozně pasivně a dostali jsme je do hry. Nastúpili sme dobre a potom sme trošku polavili, ale nakoniec sme nás ubranili bojovnou hrou a to myslím rozhodlo. Je to vyrovnané v tabulke a vedeli sme, že musíme vyhrať, keď chceme tú prestávku na lepšom mieste skončiť. Se podařilo dvakrát skorovat, to bude takový zajímavý, ta první v 9. vteřině dal si Nepamätám si, že by som také niekedy dal gól, ale ono sa to dobre odrazilo. Vystrelil som na bránu, prešlo to tam a myslím si, že určite nám to dalo trošku tak, sme si viac verili a myslím si, že dobre, ten štart sme mali výborný, ale hovorím, musíme tak hrať 60 minút. Ten druhý gól a ten třetí, co tam bylo? To bylo přímo? Ne, tak ono, ja som hodil guly a vlastný hráč vlastne sa otočil a hodil to na svoju bránu a prešlo to, takže bol to veľmi šťastný gól, ale my ho zoberieme, myslím, že všetci, bol to víťazný gól, takže musíme poďakovať Zlínu. Bude asi stejne drahé ako všechny ostatní góly. No neviem, to sa musíme tuto opýtať, no. Tuto ale už kričia niečo, že áno, tak, ale ja to rád zaplatím, s tým nie je problém.